Dámy a páni, ja to trošku otočím. Začnem hovoriť o problémoch, ktoré stoja pred nami a ktorým sa nevyhneme, či sa to niekomu bude páčiť alebo nie. Prvá základná skutočnosť je, že stojíme na prahu 4. technologickej revolúcie. Je krásne hovoriť o potrebe práce, využití a tak ďalej, ale prosím, uvedomme si, že ten nemecký systém Industrie 4.0, systém Big Data, internetu vecí, bude znamenať radikálnu redukciu potreby práce vo všetkých oblastiach ľudskej činnosti. Problémom nebude početnosť populácie, ale problémom bude to, kto bude ešte potrebný pri budúcom produkovaní výroby, služieb a tak ďalej. Nehovorím o prognoze, ktorá bude o 50 rokov, hovorím o veciach, ktoré sú v plnom chode a ich dôsledky pocítime v plnom rozsahu o 5-7 rokov. Treba povedať otvorene, že táto technologická revolúcia, aj keď je nemeckým konceptom, znamená úplnú zmenu predovšetkým subkontraktingu, a na čom je založená prosperita v podstate Slovenska, ale aj Čiech, pretože naše firmy robia subkontraktorov pre veľké transnacionálne korporácie. V čom bola sila tých veľkých transnacionálov? V tom, že držia predajné systémy. V čom bude ich sila v budúcnosti? V tom, že budú držať u seba kľúčové informácie spájajúce spotrebiteľa a producenta. To bude hlavná sila. To ale znamená, že pokiaľ chceme prosperovať a pokračovať ďalej, musíme byť inteligentní, musíme byť vzdelaní, musíme chápať súvislosti a vidieť podstatu sveta. Bohužiaľ, náš vzdelávací systém je orientovaný na kvalitu, dneska sa naháňame za tým, koľko ľudí skončí univerzitu, aké kvality je nepodstatné. Objavíme duálny systém, ktorý bol dávno predtým fungujúcim systémom učného veku každej väčšej fabriky. Hovoríme o tom, že akým spôsobom by sme mali plánovať potrebu pracovníkov, pretože automobilky potrebujú momentálne 2000 inžinierov, čo bude potom, to nás nezaujíma. Ale to hlavné. My nehovoríme o tom, či sme naučili našich mladých ľudí myslieť v súvislostiach a chápať svet okolo seba. Samozrejme vznikne otázka, či s týmto systémom nie sú šance pre Slovensko a pre Slovanov. Áno, sú šance. Napríklad dnes vďaka 3D tlači bude môcť robiť každá malá firma špičkové výrobky individuálnej konštrukcie pre konkrétneho zákazníka. Problémom alebo východiskom bude materiál. Nie je materiálový výskum Slovenska, Čiech alebo aj Ruska na špici svetovej úrovne? No je. Ale my to radšej predáme západu, pretože to nedokážeme tzv. Využiť a radšej všetky myšlienkové know-how odovzdáme niekde inde. Druhý zásadný problém. To nie je o s prepáčením prdení kráv a grganí, ako konečne priznali na konferencii v Paríži, hoci ja o tom píšem už roky, ale je to problém, že dochádza ku kompletnej zmene prírodného prostredia na planete. Mení sa vzťah medzi človekom, ľudskou spoločnosťou a prírodou. Tie reči o tom, že poručíme vietru a dešti, prosím vás, to ponechajme do inzitného umenia, ale musíme si uvedomiť, že táto zmena prírodného prostredia znamená obrovské horúčavy v lete, zmenu hydrologických pomerov, aktiváciu geologických činností, zmenu morských prúdov, obrovské druhy vyhynutia mnohých rastlinných a živočíšnych druhov a znamená to, že v podstate sme na prahu, ak nie priamo, v ďalšom 6. globálnom vymiere. Čo to bude znamenať? Uvediem ukážku. Dneska sme všetci vzrušení z 1,5 milióna migrantov z Afriky. Pokiaľ sa potvrdia, nie je dôvod pochybovať o tom, prognózy o vývoji Afriky od Sahelu až po pobrežie, veľká časť Afriky sa zmení v priebehu 15-20 rokov na savany. A budeme mať na krku 160 až 180 miliónov migrantov, ktorí nemajú žiadne potraviny, žiadnu vodu a rozhodne sa nepoplavia cez Atlantický oceán. To ale znamená, že kľúčom na prežitie budú potraviny. Ale presne v duchu toho, čo znamenajú potraviny pre vývoz Ruska, ja sa spýtam, kde je naša potravinová bezpečnosť. Odplávala do Dunajom? Dneska aj tradičné slovenské potraviny, ako je kapusta alebo zemiaky, či sušené slivky, dovážame od inakiaľ. Poviete si, je to ekonomický rozmer. Omyl. Je to zdravotný rozmer. Posledné výskumy ukazujú, že človek by mal väčšinou spotrebovať potraviny v okruhu 80 až 100 km okolo miesta, kde žije. Nie viac.
Ale nepochybne nám prospech zdravotnej otužilosti, pokiaľ budeme konzumovať slivky z Číny alebo kapustu z Brazílie. Riešime problém potravinovej bezpečnosti, riešime problém toho, čo by mohlo byť veľmi výrazným faktorom pre prežitie. Pretože máte to veľmi jednoduché. Čo bude rozhodne o prežití národa? Bohužiaľ nielen integrácia, ale predovšetkým zdravotníctvo, vzdelanie a potraviny. No a samozrejme štvrtým faktorom je voda. V tomto hľade je veľmi zaujímavé, že rozvíja sa aj rad technológií, nielen papievkové zavlažovanie, ale napríklad to, čo dneska robí Čuba na Severnej Morave. To znamená, v spodnej časti komplexu chováte, pestujete rastliny, v hornej časti chováte ryby, odpadom rýb hnojíte rastliny, máte hydropónne pestovanie, na malej ploche uživíte kvantum ľudí. Ale jedna zo zásadných víziev, ktorá bude stáť a bude dôsledkom aj diskusie o klimatickom paneli, bojíme sa veľa ľudí alebo málo ľudí. Určite ste postavili, že sú prognozy o tom, že nás v roku 2030 bude 9,5 miliardy, potom nás bude 11 miliard a tak ďalej. Pýtam sa, čo chceme dosiahnuť neustálým rastom populácie a obyvateľstva? Budeme mať za to nejaký vavrinový veniec alebo niečo? Neuvedomujeme si, že vlastne zamedzenie rastu populácie bude buď dobrovoľné ľudskou rasou, alebo to príroda zrovná do optimálnej rovnováhy, ktorá bude znamenať podstatne nižší počet populácie na planéte. Prečo o to hovorím? Pretože pokiaľ dôjde k týmto reálnym procesom, a tam nepochybne, že k ním dôjde, tak sa potvrdí to, čo sa dnes ukázalo pri komplexných analýzach nie spotreby prírodných zdrojov, ale schopnosti prírody absorbovať odpad ľudskej civilizácie. Áno, tá štúdia bola publikovaná tohto roku v septembri, dokonca, by som povedal, mali to investigatívne médiá komentovať, ale záver bol taký, že si to nevšimli. Prečo o tom hovorím? Spočítali to za celú Európsku úniu. Odhadovali maximálny počet populácie za Európsku úniu je 256 miliónov, žiadnych 518 miliónov bez migrantov do terajšieho vývoja. Spočítali to za každú členskú krajinu Európskej únie, aj za Slovensko. A podľa nich maximálny počet obyvateľov za Slovensko je 2,5 milióna. Žiadnych 5,5 milióna. Prečo hovorím o týchto číslach takto natvrdo? Nelogičnosť ľudskej spoločnosti založená na absurdnej spotrebe hnanej ad absurdum spôsobila, že sa človek zásadne dostal do stretu s prírodnými podmienkami planéty. Nebudem uvádzať o tom, že pokiaľ by sme všetci zblbli ako Američania a vrhli sa na to, čo oni nazývajú americká kultúra, tak potrebujete minimálne 3 planéty Zem. Pokiaľ by sme boli slušnejší a rozumnejší v spotrebe, stačí nám tá jedna, ale nesmieme byť šialení v spotrebe. Ale celý vývoj doteraz je založený na spotrebe a trvalom raste, hoci je to nezmysel. No v čom, prečo o tom takto hovorím? Slovania dlhé desiatky rokov vždy používali filozofiu prikrývaj sa iba perinou, ktorú máš. Nie viac. Dlhé roky a dokonca aj po 89. aj u nás platilo, že nechceme úvery, nechceme spotrebu na dlh, chceme byť opatrní a nezadlžení. Ovšem prišli také krásne, geniálne reklamy typu, ktorý blbec by si nezobral úver, keď to bude splácať o 3 mesiace, ako keby vám 3 mesiace odpustil. Máte minimálne úrokové sadzby, tak je to úplne excelentné, ktorý blbec by ste nezobral úver. A máme samých blbcov, ale bohužiaľ tí blbci si tie úvery berú. Konkrétna ukážka. Rast Slovenskej republiky je založený na 2 faktoroch. Intenzívnom čerpaní eurofondov, lebo dočerpávame minulé fiškálne obdobie, a rastie domácej spotreby. Ale prosím vás, aj tie čísla o tej priemernej mzde, to je štatistické kurča. Bohužiaľ, 70% ľudí má nižšiu mzdu, ako je priemerná. 36% ľudí má mzdu na úrovni 400 eur hrubo. 30% má mzdu na úrovni 500 eur hrubo. A máte aj manažerov Volkswagenu, ktorí majú priemernú mzdu 12 000 eur. A v priemere tých 881 eur, ktoré sú priemernou mzdu. Ale to znamená, že ak my nemáme rast mzdy a on není naozaj, tak všetká spotreba, s ktorou počítame aj do budúcnosti, je spotreba na úver. No a tu musím varovať, alebo apelovať na rozumnosť,
Nikomu nevadí na Slovensku to, že slovenské obyvateľstvo je obyvateľstvom najrýchlejšie sa zadlžujúcim v celej Európskej únii. My, ktorí sme sa roky hrdili s tým, že zadlženosť obyvateľstva je na úrovni 26-28% HDP, dneska máme 38%, a máme našliapnuté úplne geniálne na americkú cestu totálnej zadlženosti, ale ktorá bude mať iný záväzok. Ak ste zadlžení, ste neslobodní, závisíte na tom, kto vám nastavil podmienky splácania úverov, kto vás akým spôsobom nutí k druhému, tretiemu úväzku, k zobraniu sa v práci, pretože len splácate úroky. A prečo je atraktivita ISIS? A prečo je atraktivita arabského bankovníctva? Vážený, z Koránu je zakázaná úžer a úrok. Máte právo spolupodielať sa na finančných tokoch, ale nemáte úrok. A dneska máte takú situáciu, že pred 5 rokmi islamské bankovníctvo obhospodarovalo finančné prostriedky asi za 300 miliard, dneska obhospodarujú za 2,5 bilióna. A väčšina prítoku je z európskej krajiny. A tu si musíme položiť otázku, či vlastne aj tá snaha neriešiť zásadné otázky mladej generácie nie je dôvodom toho, čo vidíme okolo seba. Lebo na jednej strane je to naozaj tá technologická revolúcia, ktorá radikálne znižuje potrebu práce. Na druhej strane, ale naši mladí vyštudujú univerzitu, ale bohužiaľ vyštudujú odbory, ktoré nikto nechce, takže tá investícia je zbytočná a on 3 mesiacov po skončení školy sa ide rekvalifikovať, čo už je ad absurdum. Ale tretia, ak chce mať byt, tak si zoberie na 30 rokov hypotéku a stáva sa totálnym otrokom budúceho výkonu. Samozrejme, teraz to zjednodušíme tým, že vyhlásime, že bude bezhotovostná platba, nikto nebude potrebovať peňaženku, každý bude chodiť s čipom alebo v mobilnej karte a bude to super. Čo je tá odlišnosť slovanstva, povedzme, západu? Stále ešte sme nepodľahli totálnej filozofii konzumu. Napriek tomu pôstu, ako niektorí tvrdia za bývalý režim, hoci ten pôst bol veľmi selektívny. A po druhé, stále ešte sme uvážliví v tom, koľko úverov si máme zobrať. Preto aj tá stredná Európa stále z hľadiska zadlženosti obyvateľstva asi na úrovni 38% HDP. A jaká je zadlženosť západoeurópskych krajín? 86% Nemecko, 112% Veľká Británia, 140% Portugalsko, Španielsko. A nebavíme sa o Grécku, ktorí sú tak kreatívni, až nevedia, koľko máme vlastných dlhov. To znamená, máme tu určitý rozmer rozumnosti. Rozmer solidarity, rozmer, Češi tomu hovoria, zvídavosti a rozmer kreativity. Ak tieto 4 rozmery zlikvidujete, v čom sa bude líšiť Slovák od zmanipulovaného Nemca, alebo Francúza, alebo Američana? Nič. To znamená, musíme si položiť zásadnú otázku, v čom je táto spoločnosť iná a či nemáme právo navrhnúť aj tej Európskej únie, aj tej starej Európskej 15 náš pohľad na reformy a zmenu fungovania Európskej únie. Máme totiž jednu z historických šancí. Vďaka migračnej klíme sa dostávame a migračným procesom sa dostávame na bod zlomu. V budúci rok Slovensko predseda Európskej únii. Sú dve možnosti. Spravíme 5 povinných sedení a samitov, u nich sa budeme prezentovať, povieme, že teda v poriadku, hlavnou chválou bude to, že nebol žiadny kiks u tých samitov a budeme robiť udržiavacie predsedníctvo. Alebo vystupíme s vlastnou predstavou o fungovaní budúcej Európskej únie, jasne dáme na vedomie, že tá stredná Európa je naozaj iná ako stará 15. A ak tá stará 15 chce fungovať s tou novou strednou Európou, musí akceptovať ich požiadavky a ich predpoklady. A v konečnom dôsledku môžeme kľudne navrhnúť riadenie, civilizačný model a reakciu na všetky výzvy, o ktorých som hovoril. Ale to by chcelo intenzívne pripraviť naše predsedníctvo a vystúpiť s návrhmi, ktoré skutočne budú znamenať zásadný posun v smerovaní Európskej únie. Samozrejme, môžeme povedať druhé, je to zbytočné, pretože mocenské elity dávno rozdelili vývoj. Hlavnou filozofiou je to, čo americký politolog Friedman povedal úplne nepokryte. Nikdy nesmieme dovoliť, aby Európa spolupracovala s Rusmi a s Čínou. Musíme ich vždy dostať do konfliktu. Potom prídeme my ako mierotvorcovia a zhrabneme smotanu všetkých konfliktov. Oni to aj robia.
A my ako Mulice pokračujeme po tejto ceste a sme ochotní byť tým Kanonen Futter, tak ako to bolo vždy doteraz. Samozrejme je to otázka, robia to elity, alebo robí to verejnosť. Nepoučiteľná, neinformovaná, ochotná za skivu chleba alebo nový televízor urobiť čokoľvek. Ďalší problém, ktorý tu máme, je samozrejme Islamský štát, ale treba povedať, že jedna z najväčších problematických skutočností je nasledovná. Do roku 2030 na planete pribudne približne 810 miliónov nových uchádzačov o prácu. Dosiahnu vek 18 rokov a budú chcieť zamestnanie. Prosím vás, 689 miliónov je z arabských krajín Blízkeho východu. Ale tie krajiny nedokázali zabezpečiť zamestnanosť ani dnes. Preto väčšina migrantov sú ekonomickí migranti, bez perspektívy, a ktorí idú za tým, kto im dá lepšie sociálne dávky. My asi nemáme právo ísť do Nemecka žiadať nemecké platy, nemecké dôchodky. Ale my sme bezpečná krajina. Nás by nikto neprijal. No a tak sa dostávame k takej poslednej fáze. Vždycky sme mali dobré školstvo a vzdelanosť a kreativita našich ľudí bola dobre známa. V Nemecku sa pokazila linka, tak čakali, kým príde oprava. U nás ľudia sadli, vyťahli dámske pančuchy, urobili nový riadel, namotali to, linka beža. To, čo sa podceňovalo obrovským spôsobom ako kreativita našich ľudí v 90. rokoch, aj po roku 2000, ale my vďaka tomuto vývoju strácame. Aj my preferujeme digitálnu dementnosť a predpokladáme, že počítače všetko vyriešia. My predpokladáme, že keď budeme ústretoví vo vede a nebudeme sa veľa pýtať, tak veda bude oceňovaná, budete mať citácie, budete mať karenty, bude to skvelé. A ja sa pýtam, a aj keď je to do vlastných radov, plní inteligencia v Strednej Európe tú úlohu, ktorú mala plniť? Plní to, že má byť nositeľom poznania a ukazovať verejnosti, ako treba myslieť, ako treba chápať, ako treba fungovať v tom svete, ktorý je okolo nás. A ja uvediem jednu malú ukážku. Viete, že máme univerzitu toľko, že pomaličky v každom meste je univerzita. A je to teda neúnosné, pretože už sú to nie lietajúci profesori, ale skôr je to niečo iného. A ja na jednom veľkom fóre som nastolil takúto otázku. Prestaneme sa baviť o grantoch, prestaneme sa baviť o akademických funkciách a skúsme sa pozrieť na poznanie. Čo by malo byť poznaním budúcnosti? Komplexnosť chápania v čítaní interdisciplinarity, architektúra súvislosti, ktoré musíte poznať, ak ich poznáte, svet je pre vás otvorená kniha v čítaní. A časová dimenzia všetkého, čo je okolo nás. Každý z tých procesov má inú časovú dimenziu. Pokiaľ dojde k kumulácii kritických faktorov, dojde k tomu, čo ste videli v 2008, čo vidíme teraz. Ale ak viete, aký je ten časový prebieh, môžete tomu predchádzať. V tej sále bolo asi 150 významných vedeckých a akademických celebrít. Odpoveďou bolo jediné. Hlboké ticho. Tak ja sa pýtam, či dostávame tomu, čo je tuto napísané, a či dostávame tomu, čo vyplýva z historickej zodpovednosti pre každého príslušníka inteligencie. Pretože tá spoločnosť do vás vložila prostriedky, dala vám šancu na to, aby sme pochopili a poznali, a aby sme tým ostatným, ktorí z dôvodov objektívnych, subjektívnych a iných nemali tú šancu, neučili sme, ale dali informácie, aby sa mohli rozhodnúť. Bolo tu krásne načrtnuté, čo politické elity a tak ďalej. Ale tie politické elity majú len priestor, ktorý im dali milióny obyčajných ľudí. Ak tí obyčajní ľudia nebudú pracovať na sebe, tak ten priestor budú mať elity, ktoré ich majú dnes. Ak začnú rozmýšľať, nebude to rok 89 a zmena politických elít. Ale bude to zmena charakteru ľudskej spoločnosti tak, aby sme zareagovali na to, čo je okolo nás. No, ak sa pýtate, čo je moje najväčšie ocenenie, tak poviem jednoducho. Jeden z najnovších amerických filmov, Bondovka, je tam krásny dialog hlavných hrdinov, ktoré hovoria o tom, že človek sa správa ako vírus a ohrozuje svojho hostiteľa planétu. A teraz je 20-minútový dialog. Je to nesmierne kuriózne, lebo je to jedna pasáž z mojej knihy spred 6 rokov. Samozrejme, mi poradili, aby som zažaloval hollywoodských autorov.
Druhá vec, ako keby sme sa, prepáčte, ja to znova poviem do vlastných radov, ako keby sme stratili odvahu a báli sa výjsť z poznaní. Je pravda, že v čase, kedy víťazí lož, hovoriť pravdu je veľmi nebezpečné. Ale stratili sme tú odvahu. Stratili sme to aj v tom, že tuto, v tomto úzkom kruhu si povieme otvorene, ako to je, ale keď príde k tomu nutne povedať národu v médiách a v iných veciach, tá odvaha sa stráca, upadá, umlkne, až sa stratí docela. Pretože každý začne premýšľať nad tým, že to je grant, prebenda, nejaká akademická funkcia, nejaký honor, nejaký priestor, nejaké one. A není práve to hanobenie toho, čo Štúr hovoril, veľa tvoriť a malo troviť. No a paradox je, že keby sme sa začali takto pravdepodobne správať, podľa nových poznatkov vzťahu výživy a chorôb by sme boli neporovnateľne zdravší. Pretože väčšina chorôb vzniká zo zlého zloženia stravy, zo stresu, ale nie z genetických predpokladov. Tie tvoria asi 5-6% vplyvu. No a ja poviem na záver jedno. Vidím pred sebou nesmierne zajímavý svet. Svet, ktorý nebude riadený technológiami typu novej aplikácie, pretože tu si každý blbec dá do mobilu a potom sa nebudem škrabať na hlave takto, a najskôr si prečíta program, až sa dostaneme do stavu Japonska, kde je na každom WC napísaný algoritmus piktografických znakov, ako vykonať potrebu. Ale tí Japonci sú blbí, malí, žltí, nejadia tu lyže, takže potrebujú tí návody. Možno, že to bude vrchol civilizačného vývoja. Alebo si uvedomíme to, čo je typické pre Strednú Európu, ale aj povedzme pre ostatné slovanské národy, že žijeme v nepredstaviteľne zajímavom prírodnom prostredí. Príroda a naši predkovia nám nadelili krajinu, ktorá je fantastická. Není to ani púšť ako v arabskej krajiny, není to ani tropický prales, ako je v Amazónii, ale niečo, čo je fantasticky výhodné pre život. My sme tu a mali by sme splniť svoju historickú šancu. To není, prosím, len, aspoň podľa mojej možno chybnej mienky, spojenie slovanských krajín. Je to ukázanie iného civilizačného modelu, ako ten model, ktorý sa dostal k bodu zlomu a ďalej fungovať nemôže. Neviem, koľko máme času, môj pesimistický odhad hovorí o krátkom časovom úseku, než dôjde k tomu, čo sa nazýva entropické vyrovnanie potenciálu. Ja preložené do ľudskej reči, to znamená najobvyklejšiu činnosť, a už končím, najobvyklejšiu činnosť ľudstva, to znamená vzájomné zabíjanie. Ale tuto by skutočne si myslím, tí Slovania tú historickú úlohu mohli zohrať v tom, že sú solidárni, inteligentní, vzdelaní a vidiaci za roh a podstatu vecí. Ak sa mýlim, tak prosím vás, môžete ma ukameňovať, ale ak sa nemýlim, stojí to za to vydať sa po tej ceste. Ďakujem za pozornosť.